Dobrý deň, volám sa Ariana Duždová, som žiačkou prvého ročníka v odbore potravinárska výroba na Spojenej škole v Sabinove. Naša škola je veľká, moderná a ponúka široké možnosti vzdelávania v rôznych odboroch, napríklad technicko-administratívny pracovník, kuchár, pomocník v kuchyni alebo potravinárska výroba. A práve odbor potravinárska výroba je môj odbor, na ktorý som hrdá. Na hodinách teoretického vyučovania získavame vedomosti o potravinách, ich zložení, spracovaní a skladovaní. Učíme sa, ako správne uchovávať potraviny, aby si zachovali kvalitu a čerstvosť. Od bežných skladov až po mraziarenské boxy, kde sa dodržiavajú presné teplotné režimy. Počas praktického vyučovania sa učíme manipulovať s ovocím a zeleninou. Vážime, miešame a pripravujeme suroviny podľa receptúr. Obsluhujeme potravinárske stroje a zariadenia a dbáme na čistotu, hygienu a dôkladnú sanitáciu výrobných priestorov. Učíme sa používať správne čistiace a dezinfekčné prostriedky, aby bola výroba bezpečná a spĺňala všetky hygienické normy. Získavame vedomosti a zručnosti potrebné na jednoduché a pomocné kvalifikované práce v potravinárskej výrobe, napríklad pri výrobe cestovín, chleba a iných pekárskych výrobkov. Praktické vyučovanie je neoddeliteľnou súčasťou odborného vzdelávania a prípravy. Práve počas praxe si overujeme to, čo sa učíme v škole a získavame cenné skúsenosti priamo v učebniach potravinárskej výroby, kde pracujeme pod vedením našej majsterky odborného výcviku. Na praxi sa učíme pracovať precízne, samostatne aj v tíme, každý deň. Vidíme výsledok svojej práce a to je na tom najlepšie. Ak ťa baví práca rukami, máš rád vôňu čerstvého pečiva a chceš sa naučiť niečo, čo má zmysel, tak odbor potravinárska výroba je tou správnou voľbou.